Ako ma peniaze spravili šťastným? Keď som mal 20 rokov, tak som prvýkrát v živote okoštoval mango, to exotické ovocie. A mal som toľko šťastia, že som vychytal zrelý, výborný, sladký kus, že moja prvá skúsenosť bola nádherná. Moje srdce začalo túžiť po jedení manga každý deň. Ja som si ale veľmi rýchlo musel zrátať, koľko mango stojí a či si to vôbec môžem dovoliť. V tom čase pred 8 rokmi jedno mango stálo 2 eurá. A keby ho chcem jesť každý jeden deň ako sladký dezert, sladkú zdravú bombu, tak je to 60 eur za mesiac. Lenže s mojou vtedajšou výplatou, mzdou, ktorou som mesačne dostával za prácu, do ktorej som chodil, som si nemohol dovoliť to mango jesť každý deň. Pravdu povediac, ja som si nemohol poriadne dovoliť ísť napríklad každý týždeň aspoň jedenkrát sa ísť niekde najesť, čo som vždy chcel a bola to taká moja veľká túžba. Prvýkrát ale som si tak uvedomil, aké je hrozné, že nemám peniaze že si nemôžem kúpiť mango každý deň, aj keď by som veľmi chcel. A tam sa započali moje prvé túžby. Ja viem, že duchovní ľudia veľmi hejtujú túžby, ale o tom sa nedeme teraz rozprávať. Ja vám chcem povedať o tom, ako ma peniaze spravili šťastným a ako peniaze urobia šťastným pravdepodobne aj vás. V tom čase som zarábal mesačne nejakých 300-350 eur, niečo som dal mamine na bývanie, vtedy som býval ešte s maminou, niečo maličko som si odložil a z toho odloženého som si zaplatil pernamentku na cvičenie, nejaké vyživové doplnky, alebo nejaké lepšie stravovanie, proste niečo do fitka, alebo ešte veľmi som si vtedy už kupoval knihy, vzdelával som sa, stále som sa snažil čerpať nové informácie. A ako som sa stále viacej snažil, ako som pomaličky začínal pracovať aj ako osobný tréner, takže som menil svoju prácu, tak som v ďalšom novom zamestnaní, teda v tom, kde som robil trénera, začal zarábať o mnoho, ale o mnoho viacej, než som dovtedy zarábal v obchode, kde som pracoval a mohol som pozorovať jedno zaujímavé zmenenie môjho života. Ja som vždy počúval o tom, ako sú peniaze hrozné, aké sú zlé, ako vám nič dobré do života nedajú, ako ich majú iba zlodeji, zlí ľudia, mafiáni, politici, ako sa pre ne musíte dobre narodiť. A ja som si uvedomil, že bol veľký rozdiel, alebo je veľký rozdiel medzi tým, keď zarábate povedzme, že 500 eur mesačne a 1500 eur mesačne. Tá kvalita vášho života vie veľmi vstúpnuť, vie sa zmeniť. Pretože ak nie sú zabezpečené vaše základné ľudské potreby, vaš, vaše stravovacie návyky, vaše oblečenie, strecha na hlavu, zaplatenie účtov, tak ste pravdepodobne nešťastní a to šťastie je samozrejme závislé nad okolnostiach v tomto danom prípade. Lenže keď zrazu nezarábate mesačne 500 eur, ale 1000 až 1500, môžete si častejšie dopriať kvalitnejšiu stravu alebo kvalitné oblečenie alebo ísť niekde relaxovať a jednoducho mení sa váš životný štandard. A teda mení sa aj vaše šťastie, pretože nemusíte premyšľať nad tým, ako zaplatíte účty, či ich vôbec zaplatíte, či môžete vašim deťom dopriať nejaké lepšie veci, nejaké vzdelanie, nejaký výlet, jednoducho niečo hodnotné, zaplatiť im niekde tréningy, alebo niečo návyše, jednoducho dať tej vašej rodine, okoliu alebo samému sebe niečo viacej. Tam sa veľmi mení tá kvalita vášho života. A to som si všimol že sa mi zlepšila kvalita života a že som zrazu sa menej stresoval. Nemal som respektíve dôvody na stres, že chcem ísť do kaviarne na kávu, písať napríklad knihu alebo čítať knihu alebo plánovať niečo v našom projekte o cvičení a že no, neviem, či môžem, neviem, či si môžem dovoliť zaplatiť tú jednu kávu s citronádou. Takže zrazu ma spravili peniaze na krátky čas šťastným. Na krátky čas. Pretože je to bolo to prchkáve, bolo to prchké. Ušlo to. A ten pocit, popri tom, ako som ďalej stále viacej pracoval, chodilo stále viacej ľudí do posilovne, kde som robil za mnou ako trénerom, tak som pracoval stále viacej. A tým pádom mal som stále menej voľného času. A stále viac som zabúdal na samého seba, na pokoj, na duši, alebo v duši, alebo v sebe na pokoj, na meditovanie, na hlboké dýchanie, na tréningy pre samého seba, na zdravú stravu, pretože ten pracovný zhon, ktorý som mal, ešte popri tom sme s kamarátom budovali nejaké projekty, a ja som budoval ďalší projekt, tak toho bolo tak veľmi veľa, že som začal jesť kadečo, čo prišlo pod ruky, spracované jedlo. A to je, keď som mal 20-21 rokov. A začal som zabúdať, alebo 22 už, nepamätám si presne, nejak sa veľmi nerád špáram v minulosti, a nejak som začal zabúdať teda na seba a začal som sa stále viacej naháňať. A začal som byť nešťastný. Začal som naháňať šťastie, hľadal som ho. Myslel som, že to ďalšie šťastie, tá radosť bude v tom ďalšom objednaní oblečenia, toho športového oblečenia, nového značkového oblečenia, v ďalších doplnkoch výživy, v nejakých hodinkách a kade čo? Kúpim si auto, budem už šťastný. Kúpil som si a nebol som šťastný. A tam som si uvedomil, že peniaze nie sú šťastie a nie sú radosť. Tam som si uvedomil, že peniaze do určitého množstva vám prinesú kvalitnejší život, lepší životný štandard, pretože sa nemusíte strachovať o tie základné potreby. Viete sa postarať o vašu rodinu v nejakom tom blízkom časovom horizonte a viete sebe dopriať niečo lepšie, čo ste vždy chceli. A tým ja hneď nemyslím iba materiálne naháňanie veci, ale povedzme priamo tá strava, Viete ísť nakopiť na si jedlo od farmára, nemusíte ísť iba to zo supermarketu. Jednoducho zlepšiť tú kvalitu vášho života, menej sa stresovať, pokojnejšie spať. Ale potom už keď presiahnete zárobkom tú hranicu, ktorá sa vám zdá ako tá, ktorá vám výborne zlepšila kvalitu života, tak zistíte, že keď zarábate stále viacej peniazy, že tam už to šťastie nie je, že tam sa nenachádza a že to nie je to, čo by ste mali naháňať a že to nie je to, kde by ste to šťastie mali hľadať. Takže ja som si musel uvedomiť a našťastie to bolo veľmi rýchlo aj vďaka mojim duchovným učiteľom, ktorí stáli pri mne, ale aj vďaka svojim pozorovaniam, že tam už to šťastie nie je. To, tam už nebude šťastie v tom tie ďalšej mikine a rifliach a kráťasoch a teniskách na cvičenie. Tie veci som veľmi miloval. Tá rado sa nebude skrývať asi v tých ďalších hodinkách, keď mám už troje. A zistil som, že tá radosť tým už neprichádza. Takže musel som spomaliť, musel som menej pracovať, tým pádom som mal aj menšiu výplatu, čo mi vôbec nevadilo, pretože som sa vrátil k samému sebe. Začal som meditovať viacej, začal som si uvedomovať hodnoty života, začal som viacej času tráviť s so psom na prechádzkach, s kamarátmi, s tými, s tými najbližšími dvomi, ktorých som mal, s mojim bratom, s rodinou. A tak som začal pomaličky hľadať šťastie v sebe v prítomnosti, v prítomnom okamihu a v tom, že vlastne keď mi nič nechýba, keď nič viacej nepotrebujem, keď nič viacej nechcem, tak tam je to šťastie. Pretože kto je podľa vás, keď sa bavíme o financiách, o peniazoch, viacej šťastný milionár, ktorý sa hrozne trápi, že nemá miliardu na tú najnovšiu jachtu, kde by mal aj súkromnú helikoptéru, ten miliardár, ktorému ešte chýba stále viacej uznania, rešpektu, peňazí, veci, alebo ten človek, ktorý zarába priemernú mzdu a úprimne, úprimne, bez klamstva, mu nič nechýba, nič nepotrebuje, po ničom veľmi netúži, ktorý je šťastnejší? U koho tie peniaze zahrali lepšiu rolu? <laughs> no a ja som si uvedomil teda, že tam to šťastie nie je, a že to šťastie musím hľadať v sebe. Ja som ho potom začal hľadať v sebe a konečne som začal potom objavovať ten pokoj, tú radosť, tú pohodu, to poslanie života. A vďaka tomu ma peniaze urobili šťastným. Chápete poviem tu tohto videa? Ja som vám na začiatku povedal, že ma peniaze spravili šťastným, ale pochopíme to tak, že ó, on získal veľa peniazy a urobilo ho to šťastným. <laughs> Zotral som žreb vyhral som lotérie, pretože zákon príťažlivosti je bomba a prichádzali rôzne sumy ku mne z rôznych strán, z rôznych ciest, ale tam som už chápal, že to šťastie v tom nie je a že sú to prchkavé veci a že tie peniaze môžem použiť na budovanie niečoho ďalšieho a pomôcť ďalším ľuďom. Ale keby som ostal v tom mindsete, keď som mal 20 rokov, pretože som vychádzal z túžby, že som mal nedostatok a že som bol neocenený a nemohol si dopriať to mango, to dobré ovocie, papáju, časom ananás a také chutné veci, ktoré ja nadovšetko milujem, čo sa týka stravy, tak keby som ostal v tom, tak ďalej to šťastie a tú radosť naháňam, stále sa naháňam za peniazmi a odchádzal by som stále viacej od seba, pretože aj to je spôsob, ktorým vás vie Matrix zmanipulovať, nahovoriť vám, že iba tam je to šťastie, tam je tá radosť, až potom časom zistíte, ak Boh dá a pôjdete to správnou cestou, že tamto šťastie nikdy v podstate skryté nebolo, iba tam bola nejaká úroveň, ktorá vám vie, ktorá vám vie zabezpečiť lepšiu kvalitu života, ale od tej úrovne to už nemá žiaden veľký vplyv na to, či budete viac alebo menej šťastný, a v skutočnosti pre mňa tým najväčším hľadačom šťastia bolo začať pravidelne meditovať, hovorí to často, často to omielam, viacej čítať kníh, občas sa pomodliť, ak takýto názov niekto schvaľujete, ak nie, tak je to pre mňa prehováranie k samému sebe a prehováranie k tomuto svetu, k stvoriteľovi a také ponáranie sa do prítomnosti a stráženie si svojich myšlienok, pozorovanie svojho myslenia, usmerňovanie, hlboké dýchanie a uvedomovanie si toho svojho stredu. A tam sa skrýva to šťastie a ja som vďaka peniazom prišiel k tomu svojmu pokoju týmto spôsobom. <laughs> tak čo, aká je vaša skúsenosť na túto tému, ktorú som práve opísal? <laughs> Ďakujem za pozretie tohto videa. Ak ste tu noví, zanechajte odber videí, aby vám neuniklo žiadne nové video, ktoré má možnosť a šancu posúvať vás osobnostne a duchovne ďalej podporí vás na vašej ceste vášho osobného rozvoja. Koho zaujíma manifestácia, manifestovanie cieľov, ovplyvňovanie reality vlastnou silou myslenia, vizualizácie, správnym nastavením okolností v živote, stravovania vašich každodenných návykov, tak práve pre vás je vytvorený videokurs manifestácie v ktorom získate aj dokonca 3 bonusy, o ktorých sa dočítate priamo na webe michaldrienik.sk. Je tam viac ako 6 hodín obsahu, ktorý je zameraný čisto na manifestovanie reality. Na webe nájdete aj audio knihy, ktoré som ja sám vytvoril z mojich vydaných kníh, tu môžete za mnou vidieť jednu. A kto by ste si chceli okúsiť niečo zadarmo, tak na webe si môžete vypočuť vizualizačnú nahrávku vašej vlastnej budúcnosti úplne zadarmo. Ani jedno euro, ani 1 cent, ani jednu korunu nemusíte minúť na tom webe za tú nahrávku michaldrienik.sk Ďakujem vám za pozretie a prajem vám len to najlepšie vo vašom živote.